Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o ochorení, ktoré má súvislosť s týmto obdobím, pretože máj je jedným z období najväčšej aktivity kliešťa. A kliešte okrem kliešťovej encefalitídy prenášajú aj boreliozu. A o tomto ochorení sa dnes budeme rozprávať s pani primárkou Alenou Koščálovou, ktorá je infektologičkou a odborníčkou na boreliozu, pretože má boreliotickú ambulanciu v Univerzitnej nemocnici v Bratislave. Dobrý deň, pani primárka. Dobrý deň. Ako sme povedali, alebo ja som povedala, límska borelioza je ochorenie, ktoré prenášajú kliešte. To znamená, že je to zoonóza a prenášajú kliešte na človeka. Dá sa nakaziť boreliami aj od iného hmyzu, ako je kliešť? Tak v prvom rade musíme povedať, že límsku boreliozu prenášajú všetky vývojové štádia kliešťov, teda nymfa, larva, aj dospelý kliešť. A až 80% infekcií preniesie práve nymfa, ktorá je maličká a nemusíme ju vidieť voľným okom. A práve preto mnoho ľudí, ktorí má boreliozu, udávajú, že kliešťa neregistrovali. Ale na druhej strane treba aj povedať, že zatiaľ nie je dokázané, že by iný hmyz ako kliešte prenášal limskú boreliozu. Čiže keď to bolo niečo maličké a nevyzeralo to ako kliešť, mohla to byť tá nymfa. Tá je schopná pohrísť človeka? Áno, ona je schopná pohrísť človeka a preniesť infekciu. Tým, že ju nevidíme, tak zostane na tej koži nacicaná viac ako tých 24 hodín, ktoré sú potrebné na prenos límskej boreliozy. A keď sa napije, tak odpadne. Takže nemusíme si ju vôbec všimnúť. Môže byť človek uchránený vlastne pre tou infekciou, napriek tomu, že teda ho pohrizol nakazený kliešť alebo nakazená nymfa, keď si to dá dostatočne zavčasu preč, keď si toho kliešťa odstráni? Áno. Čo sa týka límskej boreliozy, naozaj odporúčame čo najskôr kliešťa vybrať, pretože je dokázané, že na prenos límskej boreliozy na rozdiel od kliešťovej encefalitídy naozaj treba určitý čas a väčšinou je to aspoň tých 24 hodín. To znamená, že naozaj čím skôr preč. Ak si toho kliešťa všimneme, treba ho čo najskôr vybrať. Je to áno, tak? To odporúčame, aj keď niektorí sa boja, že ho vyberú neodborne, tak je lepšie neodborné skoré vybratie ako odborné neskore. Ako ho tam nechať? Borelioza je ochorenie pomenované podľa borelie. Čo sú to za baktérie? Aké sú to baktérie? Dajú sa porovnať s nejakými inými baktériami, takýmito choroboplodnými? Tak ako sa správajú? Borelie patria do skupiny, ktoré voláme spirochety. Medzi spirochety patrí napríklad Treponema pallidum, ktorá spôsobuje syfilis. A je to baktéria, ktorá jednak je adaptovaná na život v rôznych organizmoch, aj či už sú to zvieratá, alebo práve kliešte, alebo človek. A takisto je schopná prežiť a rozmnožovať sa v rôznych tkanivách. U človeka je to najmä koža, teda prvotne teda sa množí v koži. S ňou si potom imunitný systém väčšinou zvykne aj poradiť, ale má takú schopnosť, že dokáže imunitnému systému aj uniknúť a rozšíriť sa do iných orgánov a to je potom práve ten problém, že môže napadnúť nervovú sústavu alebo kĺby, alebo v zriedkavých prípadoch aj oči alebo srdce. Kožu teda v tom prvotnom prípade, čo ešte teda naozaj je taký ten najlepší prípad. Existuje viacero typov borelií? Majú tie kliešte len ten jeden typ, ktorý spôsobuje límsku boreliozu, alebo aj iné typy? Tak aj borelií, ktoré spôsobujú límsku boreliozu, je niekoľko, ale teda stále je to límska borelioza s tými svojimi typickými prípadmi, teda príznakmi. Ale potom sú to aj borelie, ktoré spôsobujú tzv. Návratné horúčky, tam patrí napríklad borelia recurrentis alebo borelia miyamotoi, ktorá teda stále viac sa vyskytuje aj v Európe, aj keď na Slovensku teda zatiaľ sme prípad zaznamenaný nemali. Myslím, že ešte je hlásilo dokonca až 18%, že u kliešťov majú práve. Je to možné, že samozrejme, že táto infekcia je možné, že sa vyskytuje aj u nás, ale ešte... Čo znamená návratná horúčka? Návratná horúčka znamená to, že u pacienta sa vyskytne teda horúčka a bolesti hlavy, za nejaký čas odoznie a po určitom čase sa objaví znova.
Vy ste hovorili v túto taký zaujímavý údaj, ono je to možno známe, ale možno niektorí ľudia to nevedia, že podľa čoho sa vlastne Limská borelioza volá. Prečo Limská? Tak dostala názov podľa mesta v USA, Lyme, kde teda prvýkrát objavili vlastne pôvodcu limskej boreliozy. Vyskytuje sa limská borelioza už teraz, dajme tomu, aj v krajinách, kde sa predtým nevyskytovala, pôsobí aj na toto globálne oteplovanie. U nás sa tie kliešte ako keby posúvajú aj do vyšších nadmorských výšok, hlásia to odborníci, že stále častejšie sú aj tie prípady boreliozy zachytené v regiónoch, kde ich predtým toľko nebolo, ako sú Kysuce napríklad a podobne, ale v rámci Európy sú aj niekde, kde predtým neboli, v nejakých nížinatých oblastiach. Tak ten výskyt tej limskej boreliozy sa výrazne rozširuje. Stále sú v Európe krajiny, kde je výskyt limskej boreliozy minimálny, napríklad Anglicko má prakticky skoro nulový výskyt. Sú zase krajiny, ktoré majú výskyt veľmi vysoký, napríklad škandinávske krajiny majú vysoký výskyt boreliozy, Slovinsko má veľmi vysoký výskyt, ale my patríme tiež ku krajinám s tým vyšším výskytom. Nevždy sa vyskytujeme v štatistikách, pretože u nás je to hlásenie podhodnotené, ale sme asi niekde porovnateľne s Českou republikou, ktorá patrí medzi tie krajiny s vyšším výskytom v rámci Európy. Poďme si teraz povedať taký ten zlý príklad, že sme toho kliešťa nestihli dať dostatočne zavčasu preč a že bol nakazený a že sme sa tou limskou boreliozou nakazili. Dá sa to zachytiť v prvom štádiu, limská borelioza, a akým spôsobom sa to dá zachytiť? Ako vôbec lekár alebo človek, ktorý je nakazený, zistí, že hop, mám nejaký problém, mám asi limskú boreliozu? Tak v tom typickom prípade sa limská borelioza prejaví takým tým charakteristickým začervenaním na koži, ktoré voláme erytéma migrans. A toto začervenie na ne vzniká s určitým odstupom od prisatia kliešťa. Je to väčšinou 2 až 30 dní. A ide o väčšinou kruhovité začervenanie, ktoré postupne rastie. Nebolí, niekedy je mierne svrbivé. Väčšinou má aspoň 5 cm v priemere. A typicky má taký výblet v strede. Ale nemusí to byť pravidlom. Čiže vtedy pôsobí ako taký krúžok červený, taký dá sa krúžok povedať. S takým lemom. Ale môže byť sprevádzaný aj celkovými príznakmi, ako horúčka, bolesti hlavy, zväčšené lymfatické uzliny. Čiže sú to ako keby prejavy takej chrípky alebo výrozy, niečo takéto. Áno, a tie sú nešpecifické, ale teda to začervenanie je teda veľmi charakteristické. To začervenanie ale nemajú všetci ľudia. Je to tak, že nie každý, kto sa nakazí limskou boreliozou, má tento fľak. Áno, to je trošičku problém. Uh-huh. Ono niekedy nie všetci ho majú a aj nie všetci si ho všimnú. Čiže niekedy je v mieste, kedy ho môžeme nejakým spôsobom prehliadnúť a v určitom percente aj nemusí vzniknúť a vtedy sa môže limská borelioza prejaviť až v tých štádiach, keď dôjde vlastne k tej disaminácii alebo k rozšíreniu borelí do niektorých orgánov a u nás to typicky najčastejšie býva práve do nervového systému. Uh-huh. To sú už potom tie komplikované prípady, ale povedzme si jednak, že či lekári vždy vedia rozoznať, že ide o tento fľak a nie je to, že to nie je, dajme tomu, nejaký iný fľak, neviem, spôsobený nejakou alergiou alebo len ako ale reakciou na ten štípanec. A ak to zistia, tak čo môžu pre takého človeka urobiť v tom prvom štádiu boreliozy, ktorý je nakazaný? Dobrou správou je, že myslím, že lekári u nás myslia na limskú boreliozu, čiže keď príde pacient s fľakom, tak veľmi často na to myslia. Trošku chybou je často, že lekári majú tendenciu u takýchto pacientov odoberať krv na protilátky. A je to problém, pretože protilátky v tomto štádiu bývajú veľmi často negatívne a potom v podstate záverujú, napriek tomu, že veľmi dobre predpokladali, že sa môže jednať o limskú boreliozu, tak na základe negatívnych protilátok povedia pacientovi teda, že limskú boreliozu nemá. A teda takýto pacient nie je liečený alebo liečený neskoro. Čiže tam je dôležité povedať, že v tomto štádiu je naozaj tá diagnóza klinická. Keď máme to typické začervenanie, tak liečíme ho na
základe klinických príznakov, lebo nemáme žiadny iný diagnostický test. Nie na základe výsledkov z krvi vlastne protilátok. Áno. A keď sa lieči teda na základe týchto klinických príznakov, tak ako? Čo dávajú lekári týmto ľuďom? Lieči sa antibioticky, tá liečba trvá 10 dní, máme niekoľko možností antibiotík. My máme najradšej doxycyklín, pretože ten vlastne pôsobí aj na iné kliešťami prenášané ochorenia, teda aj na iné typy borelí alebo na rikecie, pri ktorých diagnostika môže byť tiež problematická. Takže ale lieči sa antibioticky. Dá sa nejako po skončení tej antibiotickej liečby skontrolovať, či tá liečba zabrala? Ako, dobre, že sa pýtate, lebo práve nedá a nemá sa to robiť. A znakom vyliečenia je, že vymizne začervenanie. Aha, čiže ten flak vlastne sa stratí. Flak sa stratí. A toto je práve tiež chybou, že lekári často potom majú tendenciu ako keby robiť protilátky po prekonaní tohto ochorenia, teda keď vymizne ten flak a potom nám pacienta pošlú, pretože sa zrazu zlaknú, že áno, ale ten pacient ešte stále má pozitívne protilátky. A napriek tomu, že bol preliečený tou antibiotickou liečbou. Napriek tomu, že bol preliečený a vlastne tam sa potom snažíme vysvetliť, že áno, ten pacient môže mať pozitívne protilátky, dokonca v tých obidvoch triedách IgM, IgG, lebo sa zlaknú tých takých akutných IgM protilátok a môže ich mať ešte veľa rokov po preliečení a tieto protilátky nesvedčia pre aktivitu ochorenia. Takže nemajú akože, sa hoci robiť. Je to možno pritiahnuté za vlasy, ale je to možno podobné, ako to bolo pri covide, že hoci mal ten človek ešte aktívne protilátky, nebol už infekčný. Toto je to, že hoci má aktívne protilátky, nie je chorý už akutne. Áno, tie protilátky nám hovoria len o tom, že sa s tou boreliou stretol nič viac. Alebo teda, že sa s ňou teraz aktuálne nejako potýkal v poslednom čase. Čo sa stane, keď človek nemá to šťastie a buď naozaj natrafí na to, že ten lekár teda neberie do úvahy boreliózu, alebo teda proste si ten flak nevšimne čokoľvek, alebo má len tie chrípkové príznaky, ktoré pripisuje nejakej jarnej, letnej víroze a nikam nejde. Čo sa stane s tým človekom potom? Ako tá choroba pokračuje? Tak našťastie vo väčšine prípadov ten imunitný systém si poradí sám. Ten imunitný systém je našťastie čiže dostatočne silný. Čiže môže si poradiť bez liečby? Môže si poradiť bez liečby a veľmi často to tak aj je. Lebo vidíme veľa pacientov, ktorí nikdy neboli preliečení na boreliózu a majú len pamäťové protilátky, ktoré hovoria, že sa s týmto ochorením v minulosti stretli. Hej. Čiže imunitný systém si často poradí. Ale samozrejme je určitá skupina ľudí, u ktorej teda sa tie borely rozšíria. A ako som spomínala, u nás potom najčastejšie napadajú práve nervový systém. Čiže tí pacienti potom veľmi často prichádzajú s neurologickými príznakmi. Veľmi často sú k nám napríklad posielaní až po prvotnom vyšetrení neurologom, kam sa často dostávajú. A úplne vôbec najčastejším príznakom je obrna tvárového nervu. Tá je úplne najcharakteristickejšia pre tzv. Neuroboreliózu. A okrem toho to môžu byť bolesti hlavy, ale čo veľmi často mávajú, najmä dospelí, nie deti, tak sú tzv. Radikulárne bolesti a to sú také výrazné bolesti, ktoré idú vlastne z chrbtice a vystreľujú buď do končatín dolných, horných, alebo teda sa tak pásovito šíria na brucho, na hrudník a toho človeka budia najmä v noci. Vtedy tiež treba spozornieť a veľmi často to spôsobuje práve limská borelioza. Sú to príznaky, ktoré sú typické? Dá sa naozaj toto štádium nejako odhadnúť alebo odhaliť tiež na základe príznakov, že si poviete, že toto sú príznaky limskej boreliózy? Tieto príznaky sú veľmi typické pre tzv. Včasnú neuroboreliózu, ale samozrejme môžu to byť príznaky aj iného ochorenia. Čiže nie sú to jednoznačné, čiže, ale treba. Vy ste mi povedali, že ku vám prichádza 90% pacientov, ktorí boreliózu nemajú, napriek tomu, že ich lekári pošlú možno práve s takýmito pamäťovými protilátkami. Áno. To je zase druhá skupina ľudí, lebo tak, ako som spomínala, že naozaj najčastejšou tou diseminovanou formou je u nás práve neuroborelióza, teda pacienti s neurologickými príznakmi. Tak ľudia majú také zafixované, že borelioza spôsobuje najmä klbné príznaky. Čo je pravda najmä napríklad pre pacientov v Amerike, pretože tam je iný typ borelií, ktoré napadajú najmä klby. Prioritne klby. U nás borelia tiež môže napadnúť klby, čiže aj my máme pacientov s klbným postihnutím, ale oveľa menej ako napríklad ako neuroboreliozou. A máme veľmi veľa pacientov, ktorí sú posielaní s rôznymi ťažkosťami klbnými,
u ktorých teda sa predpokladá limská borelioza, ale asi 90% z týchto pacientov má iné ťažkosti ako limskú boreliozu. A buď napríklad protilátky proti limskej borelioze nemajú, alebo teda majú len pamäťové protilátky, alebo majú len protilátky v tej jednej triede IgM, ktoré sú nešpecifické a sú u nich falošne pozitívne. Tieto to sa pozitív... môže stať ako? Asi 15% našej zdravej populácie má falošne pozitívne tieto protilátky. Čiže to je úplne najčastejšie, že chodia s týmito protilátkami, kde nakoniec hodnotíme, že sú falošne pozitívne. Je to spôsobené tým, že je to nepriama diagnostika. Hej? Čiže reaguje to s niečím iným v našom tele, čo sa správa ako boreliová protilátka. Takže ide o nedokonalú diagnostiku. Čiže naozaj nemôžeme jednoznačne vždy na základe protilátok. Protilátok určite, že je to borelioza. Je to borelioza. Ak niekto ale ku vám príde a o tú boreliozu sa jedná a je naozaj v tom ten človek v tom druhom, treťom štádiu, dá sa takémuto človeku pomôcť takisto antibiotikami? Je tá liečba rovnaká? Áno, treba povedať, že naozaj limská borelioza aj v tom diseminovanom štádiu je veľmi dobre liečiteľná. Napríklad neuroborelioza väčšinou sa vylieči absolútne bez nejakých ďalších následkov, najmä tzv. Včasná, keď pacient príde s obrnou tvárového nervu alebo práve s tými radikulárnymi bolestiami. Veľmi často vidíme, že v podstate sú to bolesti, ktoré po jednej, dvoch dávkach antibiotík úplne vymiznú. Niektorí pacienti samozrejme môžu mať ťažkosti dlhšie, najmä keď tá liečba je oneskorená, ale naozaj títo pacienti väčšinou sa vyliečia. Ak sa samozrejme o boreliozu jedná, pretože naozaj pacient, ktorý má ťažkosti a boreliozu nemá, tak ho môžete liečiť aj niekoľko rokov, ale samozrejme nebude mu lepšie na základe liečby. Pretože sa pravdepodobne jedná o iné ochorenie. Čiže pri borelioze to nie je tak, že by tá infekcia ako keby spala v úvodzovkách a pri nejakom imunitnom oslabení sa zobudila. Nie je to tak. Nie, ona veľmi dobre reaguje na antibiotika, čiže naozaj, keď je aj tá klbná forma alebo tá neurologická forma spôsobená boreliami, veľmi rýchlo dokážeme kvázi tie borelie usmrtiť. Čo je ešte trošku problematické pri limskej borelioze, že ona niekedy dokáže naštartovať určité imunitné procesy v tele, čiže určitý imunitný zápal a autoimunitné ochorenia. Čiže čo sa ktoré to stáva, sú rôzne. Máme napríklad aj pacientov, ktorí napríklad prekonali neuroboreliozu a rozbehne sa u nich také chronické demielinizačné ochorenie, imunitné. Ale sú teda aj pacienti, ktorí majú autoimunitný zápal kĺbov. A tam sa potom snažíme tým pacientom vysvetliť, že v takomto prípade tá liečba nie je antibiotická, ale je len symptomatická, pretože nemá význam dávať antibiotika, pretože tie ich ťažkosti nespôsobuje aktívna boreliová infekcia, ale zápal. Uh-huh. Ale môže sa na tom podieľať. Ono samozrejme vždy, tá príčina súvislosť je veľmi ťažká stanoviť, ale sú pacienti, u ktorých záverujeme, že tá borelia mohla byť na začiatku ich ťažkostí, ale momentálne teda tie tam ťažkosti... Tam už musí ísť potom o tú liečbu autoimunitného ochorenia samotné. Áno, čiže pre nás je veľmi dôležité spolupracovať či už s neurologmi, alebo s reumatológmi, pretože naozaj je potrebný taký ten multidisciplinárny prístup. Mám tu aj otázku, že či sa dá borelioza úplne vyliečiť. Dá sa teda? Dá sa, samozrejme áno. Ďalšia, dá sa po prekonaní boreliozy ochorieť na toto ochorenie opäť? Keď má ten človek protilátky, je to možné? Je to možné a stretávame sa s tým. A limskú boreliozu spôsobuje niekoľko druhov borelií, preto v podstate si pacient nevytvára imunitu na limskú boreliozu a môže sa nakaziť znovu. A máme naozaj pacientov, ktorí majú naozaj jasne opakovanú infekciu. No to je radosť. To znamená, že to človek raz prekonal, neznamená, že nejaký iný druh borelie ho nemôže nakaziť tou limskou boreliozou opäť. Čo liečba tehotných žien a detí? Lebo predpokladám, že tie sú takisto exponované, sú vystavené kliešťom ako aj zvyšok populácie. Takže ako je to s ich liečbou? Je tam nejaký rozdiel?
Či už liečba tehotných žien alebo detí je prakticky rovnaká ako u zvyšku populácie. Rozdiel je v tom, že samozrejme volíme antibiotika, ktoré sú v tej skupine možné používať. Napríklad u detí do 8 rokov nepoužívame doxycyklín, takže používame iný typ antibiotík a doxycyklín takisto nepoužívame u tehotných žien. Takže je to rozdielne antibiotikum, ale tiež máme možnosti antibiotické liečby aj v týchto skupinách. Ale ten ako keby priebeh a toto všetko ostatné je rovnaké. Je to veľmi podobné. U detí tiež veľmi často napríklad sa stretávame s neuroboreliózou, veľmi často práve tiež s tými obrnami tvárových nervov. Nemávajú napríklad deti také tie radikulárne bolesti, ktoré som opisovala, takže tie symptómy sú niekedy trošku iné, ale teda tá liečba je v podstate rovnaká. Podľa toho, čo ste hovorili, že niekedy naozaj ľudia prichádzajú s iným ochorením, alebo prichádzajú s ochorením, ktoré mohla prekonaná borelioza naštartovať. To znie ako celkom taký rébus, že asi to nie je úplne jednoduché. Stretávate sa s tým, že vám ľudia hovoria, že vy mi neviete pomôcť, nechcete pomôcť, s tým, že skúšajú nejaké alternatívne liečby. Ako to je? Viete čo? Áno, samozrejme. A ja často rozumiem tým ľuďom. Ľudia, keď majú ťažkosti a nejakým spôsobom nenachádzajú pomoc, tak sa chytajú aj slámky a skúšajú teda rôzne typy liečby, ktoré teda nemusia byť vždy benefitom. Čo sa týka boreliózy, samozrejme, máme pacientov, ktorí sa boja antibiotík a radšej volia nejaké bylinné liečby, no tak tam vždy len dúfame teda, že tá imunita si poradí sama a teda, že nebude to nejakým spôsobom progredovať do nejakého ďalšieho štádia toho ochorenia. A potom zase je druhá skupina ľudí, ktorí sú liečení antibiotikami mesiace a alebo opakovane. A to musím povedať, že toto je pre nás ako infektologov veľmi ťažké vidieť a akceptovať a naozaj snažíme Prečo sa tým pacientom vysvetliť, že to nemá význam, pretože práve na internete nájdú v podstate veľa informácií, že borelioza má rôzne cystické a spiace formy a proste, že naozaj je tam potrebná takáto kombinovaná dlhodobá liečba. Nie je to pravda, nie je to medicína založená na dôkazoch. Štúdie boli opakovane robené, čo sa týka nejakej prospešnosti dlhodobej antibiotickej liečby, ktorá nebola dokázaná. Naopak bola dokázaná škodlivosť takéto dlhodobej antibiotické liečby, pretože samozrejme dnes vieme, že čo naozaj máme a čo si musíme nejakým spôsobom chrániť je náš mikrobióm, ktorý nás teda chráni aj pred inými ochoreniami, čiže dlhodobá antibiotická liečba ho úplne rozbíja. Takže tí pacienti samozrejme majú problémy s črevami, so žalúdkom, vytvárajú si rezistentné kmene baktérií, čiže je u nich potom často problém liečiť aj niektoré banálne infekcie. Takže naozaj toto je veľmi nebezpečné. Veriť odborníkom a nie internetu v tomto prípade naozaj, aby si tí ľudia neuškodili viac ako možno, že by im uškodilo samotné to ochorenie. Stúpa počet prípadov boreliozy na Slovensku z vašej skúsenosti? Problémom u nás je, že tá štatistika nie je taká, aby sme sa o ňu mohli nejakým spôsobom oprieť. Čiže podľa nejakých čísel, ktoré máme dostupné, tak v podstate ten výskyt je viac menej stabilný. Čiže lekári nemajú nejakú povinnosť to hlásiť? Viete, ono je to problém, lebo je to tak časté ochorenie, že tým, že tie systémy nie sú spojené, tam by malo existovať nejaké automatické hlásenie, pretože naozaj, ako ja tomu rozumiem, že nehlásia lekári boreliozu, pretože je to veľmi, veľmi časté ochorenie. Raritné ochorenie hlásite, pretože je to jednoduché. Ale časté ochorenie hlásiť je problém. Čiže je to mimoriadne podhlásené ochorenie u nás. Ale v podstate aj čo sa týka hospitalizovaných pacientov, tak vidíme nevýrazný, ale vidíme určitý nárast. Napríklad neuroborelióz, ktoré hospitalizujeme. Hej, pretože čo sa týka tých ambulantných pacientov, k tomu sa vyjadriť nevieme, pretože vlastne tie ambulantné prípady vo veľkej časti riešia praktickí lekári, čiže k nám sa dostávajú už potom takí tí komplikovanejší pacienti. A komplikovanejší pacienti sú kto?
Tak komplikovanejší pacienti sú práve tí napríklad, ktorí majú napriek opakovanej liečbe stále pozitívne protilátky, hej, ktoré hovorím, tešíme sa, keď potom skôr pošle ten lekár hneď toho pacienta predtým, ako mu dá antibiotika, alebo niekedy sa stane, že má pacient pozitívne tie slávne IgM protilátky a dá mu prvú liečbu, druhú, tretiu a potom si povie, on ich stále má pozitívne, čo sa deje. No, deje sa to, že nemá boreliózu, hej. Čiže môžeme ho liečiť aj 20 rokov a tie protilátky budú stále pozitívne. Čiže to je napríklad akurát tých pacientov, dostane opakovanú antibiotickú liečbu, ktorých máme. A potom máme samozrejme tie iné formy. Praktické lekári v podstate liečia hlavne erythema migrans, to prvé štádium. A už keď je to napríklad kolbená forma alebo tá neurologická forma, tak v podstate pacientov posielajú k nám. Takže to sú tie teda komplikované. Vy ste povedali, že sa to dá vyliečiť ako keby bez nás bez zvyšku. Stáva sa aj to, že zostávajú tie orgánové poškodenia, že tam už vznikli také zmeny, že sa to nedá zvrátiť? Ja si pacientov sledujem v podstate aj po preliečení, najmä po tých vážnejších formách, najmä po tých teda neuroboreliózach. A aj tam musím povedať, že väčšina pacientov do tých 6 mesiacov je bez príznakov, ale mám aj pacientov, ktorí majú dlhodobé príznaky. Či už im zostane určitý zvyšok po tej obrne tvárového nervu, alebo sú tam nejaké poruchy citlivosti, alebo teda niekedy sú tam aj určité poruchy nejakej hybnosti. Akože stáva sa to, že zostávajú niektoré symptómy. Ale hovorím, je to skôr zriedkavé, je to malá časť pacientov. Hej, alebo sa teda potom môže stať to, čo ste spomenuli, že to naštartuje ako keby naozaj. Alebo s týmto sa stretávame oveľa častejšie, že to naštartuje nejaké iné ochorenie, alebo teda, že tie symptómy pretrvávajú dlhodobo, ale bez toho, že by sme predpokladali aktívnu infekciu. Jasné, no čo takisto pre tých ľudí nie je príjemné a dá sa pochopiť aj tým pádom naozaj to, čo ste povedali. Proti borelioze sa nedá očkovať. Zatiaľ je to tak, že na rozdiel od kliešťovej encefalitídy, proti ktorej teda máme, treba povedať, že mizernú zaočkovanosť je proti ostatným krajinám, hoci máme túto možnosť, proti borelioze to zatiaľ možno nie je. Ale je to už na dobrej ceste. Aký je vývoj teda v tejto oblasti? Ako je to s očkovaním proti borelioze? Dočkáme sa aj a kedy? Áno. Ono, v minulosti sme už mali očkovaciu látku na borelioze, ale teda bola to očkovacia látka, ktorá fungovala teda len na tie americké borelie. U nás v podstate v Európe nebola nikdy registrovaná. A teraz je v podstate v tretej fáze klinického štúdia vakcína, ktorá pôsobí proti všetkým druhom borelii. Tie štúdie prebiehajú či už v Amerike alebo v Európe. A predpokladám, že tá dostupnosť na trhu by mohla byť do tých 5 rokov. Tá vakcína vyzerá veľmi dobre, ale tak, ako ste povedali, ako ono je to výborný nástroj v tej prevencii, ale iba keď sa používa. A pri tom, ako vidím, ako málo sa ľudia dávajú očkovať proti kliešťovej encefalitíde, kde som trošku skeptická s tým. Pričom to môže byť naozaj fatálne ochorenie, tá kliešťová encefalitída, pokiaľ sa človek proti nej neočkuje, skutočne sa môže stať, že to skončí smrťou. Stalo sa to aj, myslím, pred rokom alebo pred dvomi, mladá žena zomrela na kliešťovú encefalitídu. Máme aj my aj ťažké prípady kliešťovej encefalitídy. Je tiež pravda, že väčšinou je to ochorenie, ktoré prebieha mierne, ale máme naozaj mimoriadne závažné prípady. Takže to očkovanie určite minimálne ľuďom, ktorí aktívne chodia do prírody, a ja to verím, že väčšina z nás chodí, tak je dobré, aby zaočkovaní boli. Keďže sme teda povedali, ale že proti borelioze sa očkovať nedá, čo môže pre seba človek urobiť? Minimálne pri tej ochrane a proti tým kliešťom možno a potom, čo sa týka teda nejakej diagnostiky, to môže naozaj nezanedbať tie príznaky. Čo môžeme pre seba spraviť, aby sme nedostali lymskú boreliozu, alebo aby sme sa dostali aspoň k skorej liečbe? Tak v prvom rade je dobré brániť sa tým kliešťom ako takým. Dlhé oblečenie, bledé oblečenie, samozrejme po návrate z prírody prezrieť celé telo kliešťa, okamžite vybrať, ako ho zbadáme. A čo tiež celkom pomáha, je, keď prídeme z prírody a hneď sa osprchujeme takým riadnym prúdom vody. A to je práve na tie nymfy, pretože my ich nevidíme a oni sú slabúčke, takže ten prúd vody ich môže spláchnuť. Takže
Toto sa dá. Mm-hmm. Potom samozrejme, keď už to kliešťa máme a vyberieme si ho, tak treba pozorovať to miesto, pretože to začervenanie sa väčšinou vytvorí v tom mieste toho prisatia kliešťa. A keď to začervenanie zbadáme, tak samozrejme treba okamžite ísť k lekárovi. A keď je okamžite nasadená liečba, tak naozaj ono, ten flak za 2-3 dní zmizne a považujeme vlastne tú limskú boreliozu v tomto momente za vyliečenú. A má zmysel ísť k lekárovi aj vtedy, keď flak nemáme, ale máme takéto nejaké virotické príznaky a boli sme poštípaní kliešťom? Ako určite má. Samozrejme, takýchto prípadov máme veľa. Akurát tam je tá diferenciálna diagnostika pomerne široká. Pretože môže to byť samozrejme borelioza, ale môže to byť kliešťová encefalita, môže to byť iný tým boreliozom, môže to byť rikecioza, môže to byť anaplazmoza. Čiže tých možností je v tomto prípade viac. Čiže tam je to už komplikovanejšie. Asi to možno záleží aj jednak od erudovanosti, aj možno od celkovej tej situácie, že ako to ten lekár posúdi. Pani primárka, ja vám veľmi pekne ďakujem. Ja som sa dozvedela množstvo zaujímavých informácií o tomto ochorení a myslím, že aj naši poslucháči a diváci. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za návštevu. Ďakujem za pozvanie.